Z tejto nádhery pozdravujem, z nádhery života a pozývam všetkých, ktorí máte zvieratka vo svojom živote a ste ich sprievodcami, pretože my ich nevlastníme, ale môžeme ich sprevádzať. Všetci, ktorí pracujete so zvieratami a chceli by ste prehlbiť svoj kontakt s nimi a poznanie ich spirituálnej esencie a takisto aj praktizujúcich možno aj veterinárov alebo ľudí z praxe, ktorí z útulkov alebo z adopcií, ktorí robíte so zvieratami a cítite, že je tam ešte niečo viac ako len tá fyzická forma, tak vás srdečne pozývam na prvú československú skupinu, ktorá sa práve utvára spirituálnej komunikácie so zvieratami. Ak ste o tom ešte nikdy nepočuli, tak počujte teraz, pretože všetko má pôvod v duchu, všetko, čo vidíme, všetko, čo vidíte, aj vy sami máte pôvod v energetickom poli z toho zdroja, ktorý nás stvoril. A táto komunikácia práve otvára možnosti stať sa novým človekom v stvorení. A ja vás srdečne pozývam a budem sa tešiť, pretože je to vhodné naozaj pre všetkých, ktorí cítite toto volanie. Chcete porozumieť svojim domácim miláčikom, chcete pomôcť napríklad pri liečebných nejakých problémoch alebo harmonizácii, pretože tých ciest je mnoho a nie je to len fyzická medicína, ale je to aj energetická medicína. Sú to rôzne šamanské techniky a hlavne naše vlastné vyžarovanie, naše vlastné pole, ktoré keď sa rozžiari a keď dokáže čítať jazyk stvorenia, ktorý ja nazývam teda jazykom stvorenia, keď ho znova začneme čítať a dokážeme ho čítať, tak náš vesmír sa mení a zároveň všetko okolo nás sa mení. Pretože podľa šamanov bol človek ten jediný, ktorý vlastne padol do zabudnutia práve tým, že zabudol počuť, cítiť a vidieť tento živý vesmír navokol neho a odpojil sa. Takže ja vás pozývam vrátiť sa a nielen sa vrátiť, ale rozumieť mu, rozprávať s ním, tešiť sa s ním, pomáhať si vzájomne, lebo nielen my im, ale oni nám. A zároveň otvoriť možnosti, ktoré v Československu doposiaľ neboli. A to je práve to, dať pozornosť aj tomu, že existuje tento rozmer života, ktorý sa práve teraz môže u nás rozoznieť. Takže prvá československá skupina komunikácie so zvieratami a ja sa veľmi, veľmi teším, že môžem, pretože zvieratá ma sprevádzajú celý môj život, príroda takisto, pretože ja som príroda, my sme príroda a tie jemné tóniny tých mojich šamanských zasvetení, ktoré som prešla, dostala a popri tom aj štúdium na univerzite a podobne, takže som úplne z normálneho prostredia sa spojili a preto som utvorila aj túto možnosť zavolať všetkých, ktorých to volá a ktorí sa môžeme stretnúť v tomto kruhu práve zdieľania našich darov a ja vás prevediem nástrojmi, cestami, spôsobmi a inšpiráciou k tomu, aby ste našli i vy vlastnú cestu v tomto celom a možno sa stanete fantastickými komunikátormi so zvieratami v Československu, pretože aj takých nás tu treba, aby sme mohli byť nápomocní v tom porozumení si ako človek a bytosti navokol a možno aj porozumení samým sebe. Teším sa na nás. Krásny čas.